Čauče, zdravá z Maska Alpy. A toto je môj prvý vlog, ktorý som ja nový YouTube. Počkajte, zvýším hlas. Dobre. A toto je môj úplne prvé video a ja som nový YouTuber. Chcem, aby ste si ma brali jak Gogovenčíny, Smusa, Nejfej, počkajte. Odhalenie tvaru bude, keď dostanem listky na Follow Friends, budú veľa odberov, asi 1000 odberov, alebo 1000 lajkov. A bol by som rád, keby ste mi posielali všetko možné. A urobil som si na Facebook kanál a volá sa to Mask LP. Tak prosím, dávajte lajky, odobierajte, dávajte komenty a všetko možné. A tak, uvidíme sa na budúce a odberajte. OK. Čaute. A ešte jedna namietka. Budú challenge. Jesse. Asi. Tak. Čaute a odobierajte. Čaute.